Pastor, věří mi! Takhle ještě musím upozornit. Zabereme nápis. Musím upozornit. Výzvara musí sa vrátiť nazad, potom si ju prebereš. Nemám na ten mil. Niektoré aspoň, čo ja viem, ešte hodinku niekto trčí. A samozrejme, tu výzvare je aj oval, originál PRS SE. Dobre? Hovorí sa, že prostý šťastie prajem, a ešte sa hovorí jedna taká veľká múdrosť, že výnimka potvrdzuje pravidlo. Výhezkovo meno. Prosím? Výhezkovo meno. Výhezkovo meno Vladimír. Vladimír Šlastovský Zamor. Vladimír Šlastovský, veľký pokres, priateľia. Vlado, buď taký dobrý. Dokiaľ sa na stojan, teda gitara na stojana si vedľa nie, tam sa budete potiť, všetky veci sa budú diať, ako majú, výkon si zoberú sebou. Janko, ty chceš niečo povedať?